Strelba s guľometu, bujky vnikajú do teba, až sa ti nohy spletú, never nikomu, len sebe, všetko je to na tebe, čo spravíš, čo máš, nakoniec uvidíš to celé, pokús sa vyhnúť celé štyrom stenám okolo teba, vyhýbaj sa ľuďom, ktorých ti k životu není treba, počúvaj svoj vlastný rozum, nenechaj sa namotať na zlé chodníky, dať život si môžeš rýchlo dojebať, kto nechce zažiť, ver mi, nikdy v živote rob veci, jak sa majú a všetko bude v pohode, není to o náhode, že veľa ľudí zhasína, kde končí hranica zákona, či jak sa to nazýva. Myslíte, že nevedia, vedia oni dobre, taktiky svoje podle, čo sa deje, kde čo pohne, ako pekelné ohne, upalia ťa zaživa, to presne robia oni, ja to často v noci budím a sledujú a sliedia, že kde sa čo pohne, keď je niekto podozrivý, tak ho bušok na ňom ohne, skrývajú sa za odznaky, uniformy, obleky, aspoň doma dajú dole tie ich super trapné preleky, potom im možno dojde, že sú ľudia ako my, že majú svoje túžby a nesplnené sny, keď na to prídu, no tak možno uľaví sa im, bude im dobre ako Hitlerovi, že aj demokracia možnosť slobodne žiť, no keď pôjdeš proti ním, tak budeš v base hit. Ľudia sa boja povedať nahlas vlastný názor, boja sa, čo príde potom výbuch ako detonátor. Policajný štát a skurvené zákony určujú ľuďom, čo robiť, na všetko majú návody. Návod na to, ako žiť, návod na to, ako robiť, návod na to, idem si radšej robiť. Myslia si, akí sú skvelí, keď na niečo prídu za zasluhy odmeny. Peniaze sa zídu, proti drogová razia, našla kilo fervitínu, bola to zastierka na prepravu tony kokainu. Všetci boli nadšení, že aké množstvo zhabali, podstata veci má však úplne inde základy. Zárobok je istý, žiadny nos neostal čistý, možno nastane raz deň, ako vo filme Očistý. Prišli na to, aká je skutočnosť, že sa nechali ojebať a teraz majú dlhý nos, nasralo ich to. Začali robiť sprostosť, ľudia v CPZ-ke ostávali za hociaké blbosti. O tom toto celé je, možno to vieš a možno nie. Nechcem ti dávať žiadne zbytočné falošné nádeje, že sa tu dobre žije, že sa tu dobre dýcha. Ničí to tu všetkých okrem tých spred korítka. Každý sa chce nahrabať, jak najlepšie vie, nehľadí pritom na ostatných ani na okolie, lebo nemá svedomie, všetko chce len pre seba, no to nie je riešenie, takýmto ľuďom nič netreba. Ľudia dávajú moc ľuďom a púšťajú ku koritu a sviniam, keď nasypete, tak tiež rať budú.